nenápadný. Natáčam ťa, ty koko. A tak hovor. Takže ideš fotiť. Martinko, no ideme. Počkaj. Neráťa sa, poď. A ja si chcem užiť. Tak poď. Poď k nám. Poď. Ideme do trojky. Pušku zakývaj tak do jazyk. No. Ty si mi olejil. Dodaj mi jazyk. Tam oblíž kameru. Kameru. Kamera. Dá sa povedať, že to je kamera. Poďme ešte klič. Nie. Ja sa Martin, prepadnem. ty sa na toto môžeš dívať. Ja sa na to nedívam. Hlavu tam vysí, hej. Počkaj. Veľa ste normálne. Prestaňte, ja si hlavu nedám do mysle. To čo malo byť? Ideme to tam šikanovanie pre Boha. Poďme vyzrieť. Dobre. Martinko, na to Ale ja nemám pamäť, vychuj tak rýchlo. No, neskôr. si.